aj s vami, Refresher. Nemáte ani na to byť vydadu! Bipolar, swag, moje meno stále šajmo. Ahojte šteniatka, volám sa Kubo Lužina a poznáte ma z podcastu Lúživčák alebo Nebezpečný obsah, alebo z pódia, zo stand-up comedy, alebo ak ste náhodou dieťa, tak aj z bábkového divadla. Poďme ľudí zaškatulkovať. Na začiatok, aby sme si ustanovili, kde máme hranice humoru, som ja, hej? Seba, ináč celá táto spoločnosť absolútne netuší o tom, že ja vôbec neviem robiť s počítačom. Yes! Ja som na spodku, aby na hocikoho, koho potom utočím, sa nikto nemohol sťažovať, lebo som vždy, budem ja horší ako ty. Jovinečko, nepoznám osobné, nevidel som nejakú osobné jeho komedy alebo nič podobné. Viem, že robí videá na internet, čo môže byť maximálne také v pohode. Naozajstná komédia, tak ako ju poznáme už desiatky rokov, sa robí na javisku naživo pred ľuďmi. A vieš čo, ale ne, bol som príliš zlý, som bol na teba. Dám ťa na cením, lebo ťa cením. Naozaj ťa cením, lebo to naozaj robíš a robíš to veľmi dobre. Kevin Hart, toho poznám, nebude rasista na mňa, dobre? Len za to, že je čierny, tak akože neviem jeho meno, hej? Jednoznačne král humoru, absolútne. Veľmi krásna, príjemná komédia rodinného typu, kedysi trošičku ostrejšia, teraz potom ako mal tie škandály s manželkou a z Las Vegas, tak je absolútne kľudný a beranek. Vieš, kde začínal Kevin Hart? Robil stand-up v striptízových kluboch a na benzínpumpách. Stál bez majku a dával jokes ľuďom, čo si prišli natankovať okolo neho. Joe Trendy je môj kamarát, takže by som mal ho umiestniť tak respectfully. Pôjde vedľa mňa, pekne na spodek. Chcem mať kamaráta, dobre? V mojej škatulke. Slabšie. Evelyn, za mňa osobné, nič proti nej, nepoznám osobné, určite si dobrá osoba, ale to, čo som vedel, čistý cringe. Gitunka, ahoj moja. Tak počúvaj ma sem. Nepomáhaj mi, ja viem, Oliver Andraši. Ja viem, obťažoval mi ženu, ale nie. Len aby. 50 rokov v kšefte. Nehovorím, že v kšefte super ultra dobrého humoru, ale je v kšefte. Takže za mňa také v pohode, pokiaľ má svoje obecenstvo a ticho v sále, pokiaľ by došiel skúšať na silné reči. Jakub Citron Ťapak, muž, ktorý má tri mená. Ale ja stále rozmýšľam, či Citron sa narodil svojim rodičom, alebo vypadol jak náhradná figurka z Človečanej zlobce. Nemyslíš, že tak to bolo? Král humoru. Mám ho veľmi rád. A Simonka ide jednoznačne do tej istej kategórie. Teraz momentálne na Slovensku dala absolútny brutál a v Čechách dala vyše 50 špeciálov, vystúpení, absolútne vypredané. Nevieš sa na ňu dostať. Ak je niekto momentálne, že čo sa popularity týka na Slovensku, čo sa týka stand-up komikov, Simča je absolútny top. Nie je nad ňou nikto. Ani Joe Trendy. Slabšie. Fúča cením, fúča to mal zložité, mal aj zložité také výkyvy v živote a kadejaké, není to jednoduché. A osobne musím povedať, osobne ho poznám a veľmi sa ho bojím. Padneš na zem, ty všetko kľúče, budeš mať vajca a sa ti rozbijú. Doslova, že keď minule som s ním bol v aute, sme natáčali niečo a ja som sa bál. Polku času som sa zbál, že čo mám povedať, že či ma náhodou neudrie. The fuck? Pražský týpek. Počkajte, ja ho nepoznám, tak robíme demokraciu. Kto má rád pražského týpka, zdvihnite ruku. Ja nepoznám. Výborné, takže zo štyroch ľudí, túto čo sú okolo kamery nikto, je to spodek. Čuráku. Juraj Šoko Tabaček tiež už nerobí stand-up veľmi, ale keď ho robil, tak ho robil výborne. Takže Šoko bude popočo. Táto lesbička, túto, ďalšia. Prečo ste mu vybrali túto fotku chudákovi? Však ale tu vyzerá, jak keby, že vyjde z Pink Veil o 3. ráno. Kolegyňa Mateja Adamiová. Kebyže vy viete, že on ešte s týmto účasom hrával na gitaru sám. Matej král humoru jednoznačne. Matej Adami je najobľúbenejší komik komikov. Týpek? Nepoznám tiež. Počkať? Není to taký starodávny kedysi? Roko! Starodávny. Výborné. Ale on nerobil nič iba na internet, že hej? A vieš, čo znamená toto? A vieš čo? Podľa toho, čo si spomínam, tak to bol cringe. Takže ide vedľa Evelyn. Oni dvaja si seba zaslúžia. Že si kokotol maličko. Čo spravíme s Gabkom? Zas, je to môj kamarát. Toto Gabo nikdy v živote neuvidí. Nikdy. Ja tu ho môžem dať hocikde a Gabo na to v živote nepríde. Vieš čo, poď tuto dole ku nám, kamarát. Poď. Tak. Gabo Živčák je čistý spodek. Ako ja, Trendy a typek z Prahy. Vieš čo, ja sa budem volať Šťavnický Ujuju. A reálne odteraz prosím, aby ste ma všetci oslovovali pán magister Šťavnické Ujuju, dobre? OK. Joe Rogan, král humoru a v podstate podfader, čo sa týka dlhej formy podcastov. Obrovský klobúk dole pred ne. A pokiaľ ste videli nejakého špeciály,
Tak viete, o čom hovorím, pokiaľ ste nevideli, mega odporúčam. Čo je to ináč s tým, že malí ľudia majú brutálne energické výstupy? On má 140 cm, Kevin Hart má 127, čo je akože viac jak citrón, ale príliš rovnako. A všetci sú, že oj, také myšičky na stage, tak beha, oj. Malý penis podľa mňa. Ale to je jedno. Vážení diváci, s hociakým penisom si sa narodil, je to tvoj penis a maj ho rád. Buď naň ho hrdý. Neukazuj ho. Ale buď na ňo hrdý. Luisa, kráľovná humoru na Slovensku, predtým ako prišla Simonka. Ste si všimli, tak Luisa už nestandupuje nejakú dobu. Mala scenár, ktorý písala do telky, ktorý sa potom urobil a hrali to, volalo sa to Naši, alebo tak nejak. Jeremy Clarkson, absolútny kráľ humoru, absolútny. Bad news. What? The Dacia Sandero. It's delayed. Oh no. Anyway, last week... Chlap má koľko? 100 rokov? 110 rokov? On je strašne starý. On je reálne starý. Tu keď boli na Slovensku natáčať teraz naposledy ten ony, Grand Tour, tak bol starší ako niektoré pamiatky. Vieš, aké ťažké je byť starší, ak budova v strednej Európe do piče? Viem. A hej, mám ho rád. Anders Košic. Cringe. Absolutný cringe. Plne chápem, čo sa vtedy dialo aj toto všetko, ale podľa mňa je toto antitéza k modernému humoru. Moderný humor sa berie ako autorská záležitosť. On mal absolútne najviac neautorskú tvorbu, ako sa dá. Doslova si prečítaš knihu vtipov, naučíš sa ich naspamäť, sadneš si na javisko, vezmeš peniaze za cudziu mentálnu prácu. Ako to funguje? Za mňa chudé. Naked Bananas. Internet, zas, videa, výborné. Môžu ísť maximálne po ceny. Nemôžeš byť vyššie. Mrzí ma to. Aj keby si bol PPČ, môžem maximálne ceny. Daniel Strauch. Pôjdeš motivačné ku mne na spodek. Tak, Gogo, si spodok. Ale neboj sa, není to zlé, je to motivačné. Saifa není stand-up komik. Bol párkrát na punchline, skúšal to, povedal, že na to až tak veľmi nemá. A prenechal to. Čo musím povedať, že dávam ho do kategórie cením, čo sa týka humoru, lebo veľmi presne si uvedomuje, kde sú hranice jeho talentu. Naskakuj, Saifa! Pomalý, kde tento kôž? Tí ľudia nebudúš nikdy môcť vysýpať smeti. Na dobrých 15 minút má každý jeden z vás, každý jeden z nás, čo sme tu. A keď si herec, dokážeš to predať ako král. Ale pre mňa je dôležité, po 4 rokoch na stage, keď dávaš 30 set. Ako na tom si. A keď potrebuješ napísať nový 31. a 32. a máš objednávku, že potrebuješ napísať 20 minút o šedej budove. Dobre, Jakub Gulík, kráľ humoru absolútne, okamžite. Nemám čo povedať. Je to v podstate citrón. Bez tetovaní. To viete, že citrón študoval fotofošo? Alebo ako my to voláme vtofošo? Lebo na kerú piču to študuješ? Jano vystupuje dvakrát ročne momentálne už iba. Na veľkých silných rečiach v Bratislave a teraz bol v Košiciach, má vždy jeden dobrý set. Vystupoval šialené veľa a rozbehol to tu. Vieš čo, dám ho vedľa Šoka. Tak, do starej gardy. Šoko a Jano, oni sú aj rovesníci, aj rovno začali. Prvé silné reči vystúpenie bolo tiež so Šokom. Bekim, jak pekne ste ho odfotili, že nevidno, že na vozíku. Bo on by bol prvý, kto by bol, že môžete mi dať vozík do fotky? Že je to dosť dôležitá súčasť môjho života. Neviem sa bez neho pohnúť. Bekima dávame tiež medzi štamgastov do PPČ. Dušan, čo teraz sme tu boli s ním? Čo on robí? Akú komédiu, prosím vás? Oh, yes. To je magor. Však to vypadá za Prečo tu je? Len aby som ho dal tu na spodek, že? Duško je môj, že naozaj sný kamarát a mám ho naozaj rád. Vždy si s ním veľmi dobre porozprávam a chápe humor. Aj taký ten veľmi čierny. A postihnutý, tieto a tak. Možno to, že jedným bol. Matej Zrebný. Alebo Žrebný? Jak sa volá? Zrebný? Dobre, Matej Žrebný. Link na nový merch nájdeš v popise. Vieš čo, za mňa cringe musím povedať, absolútne. Jak to poviem, jak tie modelky, nefilujem to moc. Určite som bola veľmi confused. To ešte neznamená, že to nie je dobrá tvorba, alebo že to nie je dobrý chala. Toto je môj subjektívny názor starého fotra. Áno, bol som u nich na podcaste. Mladí chalani, snažia sa. Robia to veľmi bombasticky. Neuvedomujú si legálne následky svojich rečí. Veľmi sa mi to páči. Akože je to dobré. Bodaj by som ja ešte vedel byť taký mladý a sprostý, jak proste oni. Je to super. Je to výborné. Osky je v kategórii ceny. Peter Marcin? Spodek. Ježiš, počkaj, ja som klikol niečo. Kopíruj. Ja nechcem nič. Dobre, okej, sme naspäť. Peter Marcin ide cringe. Ide absolútny cringe vedľa Žrebného. Aké je moto rómskej olympiády? Nie je dôležité zúčastniť sa, ale vrátiť náradie.
No a Ladižo? Ladižo je posledný za mňa tiež absolútny cringe. On robí veľmi zlé meno stand-up comedy konkrétne tým, že ak sa náhodou niekto väčšinou vyjadruje, že prečo v tom stand-upe musia byť nadávky, tak videl práve Ladižové vystúpenie, kde tie nadávky sú presne tak, že to nedáva zmysel. Že ty môžeš použiť nadávku, keď si nasratý a povedať, čo sa kurva stalo? A má to zmysel. Ale zobrať si mikrofón a ísť, no čo ty piča v prvom rade? Pôjdem tak nejak postupne. Mňa tu zaujalo pred chvíľou, dakto hovoril, počkajte. Možno ľudia si na tom fičali z Petržalky, veš, sedláci v teplákoch potetovaní, možno to bolo super cool, ale teraz tam vidíš tie dva rady sedlákov sa ona akože smiať a ostatní ľudia sú, že what the fuck. Mám napozerané zahraničné špeciály, videl som, viem čo je stand-up. Toto je shit. Je to len a len môj názor, ešte raz by som chcel povedať. Pozrite sa, kde som ja, hej? Čo? Kurva, čakáš? Takže asi tak. Možno ten chalan z Prahy. Ten by možno aj nižšie ako ja ešte. Lebo nemá ani meno. Jebal ho pes. Čuráku.